Ahojte priatelia, nachádzam sa na občianskom proteste v Bratislave pred prezidentským palácom, kde naozaj nahnevaní ľudia už zablokovali komplet dopravu na tejto strane, na opačnej strane paláca. Protestujú tu proti totalitným nariadeniam tejto fašistickej vlády a my ich naplno podporujeme. Ak to môžete, tak príďte do Bratislavy, pretože to vyzerá byť naozaj zaujímavé a my musíme ukázať, že nesúhlasíme s tým, čo táto vláda robí a musíme ukázať svoj odpor. Takže držte palce a to môžete, naozaj príďte. Ahojte.